Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole otázky. Otázky 2. Ste riaditeľom? Si dnu alebo von, vo význame si s nami, pridáš sa k nám alebo nie. Takže existuješ. Máš. Pasovalo by k tomu missing. Len potom chcem dať jok a už tu žiadne musun nemám, takže to bude ste s nami, var missinis, jok, musunus. Pretože tu máme o a vtedy sa musí na základe tej harmonie, štvorcestnej harmonie pridať u. Profesionalis. Sme odborníci, profesionáli. Si doma. FD. Je tam Ečko. Takže toto my si nie. Takže to nebude si doma, ale ste doma. FD my si nis. My si nis. Pokiedy kčuk mi. Toto, alebo táto mačka je malá. Som mladý. Kičik, doslova malý. Kičik. Her zaman arkamda mısın? Her. Zaman. Vždy. Si za mnou. Arkamda. Mısın? Her zaman arkamda mısın? Je to tak. Si kapitánom. Kapitán. Mısın? Alebo keď dám vykanie, alebo hovorím, no viacerým mi to nepasovalo. Ste kapitán. Küçük müsün? Küçük. Mısın? Si mladý. Mavi misin yoksa yeşil misin? Si modrý alebo zelený. Vo význame, ak viete programovať, vo význame XOR. Exkluzívne alebo. Buď modrý alebo zelený. Iná možnosť nie je. Takže si modrý alebo si, no možná, že to alebo si by som mohol vynechať, si modrý alebo zelený. Sen benim kedim misin? Si mojou mačkou, takže ty. Sen. Moja. Benim. Mačka. Kedim. Si. Misin? Profesionál miyiz? Sme odborníci. Mavi misin yoksa yeşil misin? Si modrý. Mavi. A teraz nemôže byť dotýkanie. Bolo tam výkanie. Mavi misin yoksa yeşil misin? A je tam. Mavi misin. Misin. Yoksa. Yoksa. Yeşil. Yeşil. Misin. Misin. Zelené jabločko je malé. Büyük müsün? Si veľký. Bekçi misiniz? Ste strážcom.
Küçük müyüm? Som malý alebo som mladý? Hasta mısınız? Ste chorý? Si vždy za mnou? Vždy je her za man. Začnem asi tým. Her za man. Arkanda. Pretože je tam, že za mnou. Koncovka M. A lokalda. Her za man. Arkanda. A teraz tá opytovacia častica. Ty misin. Je tam krátke i, pretože tu je samohláska a. Si mladý. Môžeme to preložiť ako si malý. Malý je kičik. A misin. Kičik, misin. Perfektne.